Jo, čaute ľudia a vítam vás u dnešného nového videa. V dnešnom videu sa pokúsime postaviť nejakú tú poriadnu väžu. Mám tu ju začatú ešte. Chcel som to urýchliť, tak som začal stavať pred videom a je tu, zatiaľ vám ukážem takú najlepšiu funkciu, čo tu je. Mám tu takto a skrátka inšpiroval som sa Avenger Tower, či ak sa to povie, prepáčte za moje vyslovenie, ale že skrátka takto sú tam tieto držiačky na to, takto dáme. A teraz mi to spadlo. Počkajte chvíľku. Tak, už som to opravil a no aj tu tak. Je tu držačík, je to inšpirované, jak som už povedal, Avenger Tower. Ešte pred videom som to stavil, nachystal som si dĺžku, ale sa mi to celé rozletelo. A ako je aj na Avenger Tower, je tam malé lietadielko. A to mám presne kde. A máme tu lietadlo. Urobil som aj sklopovacie, ako je v tom. Dá sa to úplne sklopiť, len jednou rukou natáčam, takže by som to asi zlomil. A idem sa pokúsiť prirobiť toto na našu väžu. Ale ešte som zabudol na jednu vec. Na túto časť a pozrieme sa. Ja som bol v Lego Store, tak som si tam nakúpil. Chcel som si urobiť takú menšiu a vlastnejšiu Avenger Tower. Tak ja to idem spojazniť a ozvem sa vám, keď to bude mať hotové. Takže Takže ľudia, ozývam sa vám už späť a konečne som to urobil. Nešlo mi to asi na každý pokus, sa mi to ostrelo, takže tak a je to síce trošku krivé, keď sa to pozrieme. Myslím, že to robí efekt iba to sklo, ale ja, že je to dobré, si myslím, budem musieť vyrovnať toto. A už nemám skla, ale mám asi 10 týchto pruhov. Tu mám aj nejaké červené, s ktorými som si poradil, napríklad tuto som urobil celú jednu radu. A keď tuto si všimneme, že ono to není o trošku nadvihnuté, hej. A keď to nadvihneme, tak určite tieto červené budú robiť pruh. Takže som rád a ešte keď som bol tam, som zobral tieto tajly a skrátka tieto veci, ktoré vypadajú. Skrátka, keď som robil film, vám dám takú jednu malú scénu a takže tak a teraz je to 100%, bude lepšie. Ináč, urobil som si minifigurku a čo vám odporúčam, ja som tohoto papagája hľadal že dlho a odporúčam vám zobrať si tieto veci, ja som si tam dal do obidvoch rúk som si zobral toto a skrátka som tam naskladal všelijaké veci. Myslím si, že je to lepšie. A čo vám odporúčam urobiť? Keď vidíte nejakú minifigurku, ktorá je vlastne takáto, že má tuto ako prívesok a chcete ju strašne moc, že ako normálnu figurku, že ale nebudete nič oddialovať, tak si to skrátka zlomte nejako. Ja som to urobil tak, že ja som si chytil, tuto som si to chytil a kliešťami som to odlomil. Takže určite odporúčam a asi dneska ešte natočím video o vlastne mojom Lego meste, aj toto je také video, ale určite mi poradte, čo bude dobre, čo je zlé. Tu mám nejaké veci všelijaké, tu mám napríklad dinosaura,
Asi veľa lega som dostal, keď som bol malý a som ho poničil, tak teraz tu mám také krabice a toto mi ostalo, to som nesmierne rád. Ľutujem, že som to zničil, ale tu mi dosť veci ostalo z toho. Neurobil som tretí deň, lebo som vám to chcel ukázať, takže som to celkovo to auto zmenil. Tu má výfuk. A zistil som, že tam nezmestí sa Lego figurka, tak som, čo tam bolo to oranžové, skrátka dal preč. Toto je taká menšia garáž a čo vám chcem povedať, čo bude asi tak na 90% novinka. Budeme mať novú figurku a to je zlatý Spaceman. To je, ale nepočítajte s tým na 100%. A čo by som chcel, tak určite by som chcel úplne sa mi to páči, úplne je to skrátka samé týto Spacemanom a chcel by som urobiť Spaceman movie. Určite vydám tú Formulu 1, ale ináč asi nič. Tak ja idem pokračovať a ozvem sa vám za chvíľku. Ľudia, takže už som bol dorobil, použil som tieto červené dieliky, čo som strašne rád. Ja som tam, viem, že som ich ako mohol naskladať, lebo ja som tam bol narýchlo. Sme išli po ceste z Prahy, tak sme sa tam zastavili, keď sme to mali po ceste, tak sme to museli rýchlo, som tam nahádzal, urobil som si figurku. Aj toto som si zobral som si aj skalu. Toto som si zobral. A aj toho kačera Donalda, toto mám ešte z Taliansku som bol, to som kúpil toho Spidermana aj tuto. Takže tak a tak som rýchlo, keď som tam bol, som videl tieto krásne dielky, ktoré ma teraz zachránili. A tak som ich zobral, som hrsť asi 3. Toto je 3. A medzi to nahádzané som ich tam šupal, aby to zapchalo dierky. Ale teraz vidím, že sa to oplatilo a ja idem pozerať mistra Šárka a idem si to postavať. Takže ľudia, už to mám hotové. Mám tuto papagája, som si tu pridal a namiesto tej stoličky som dal posteľ, aby som mal kde spať. Tu mám aj telku, lebo ja som chcel urobiť ďalšie patro tuto hore, kde by som dal posteľ, lenže sa mi to rozbilo a dlho mi trvalo, kým som to opravil, rozhodol som sa pre toto. Pekne to drží, prekvapivo. A to je asi všetko z dnešného videa, takže dajte like a odber a čaute.